Čaute, ja som Kofík a to je Radko a Kofík učia variť. V dnešnom dieli si pripravíme niečo typicky slovenské a budú to brinzové halušky so slaninou. Čo na to budeme potrebovať? Zemiaky. Samozrejme brinzu. Kyslú smotanu. Nepodporuje product placement. Slaninu, polohrubú múku, prípadne len hladkú múku, asi pol kila hladkej múky, ale my budeme používať polohrubú, aby to bolo lepšie. Soľ, peper niekde a záleží to od nás, či tam dáme aj vajco alebo nie. Niektorí to robia s vajcom, niektorí to robia bez vajca. My sa dohodneme sami so sebou v priebehu toho, či tam dáme vajco alebo nie. Ako na to? V prvom rade si očistíme zemiaky škrabkou. Po urputnom očistení zemiakov, s čím nechcel nikto pomôcť, sme ich dali naspäť do hrnca, dali sme tam vodu, nech sa premijú. Vodu môžeme zliať. A teraz máme dve možnosti. Buď to nastrúhame ručne na strúhadle, ako je toto, čo je zbytočne zdĺhavé a nudné a nikomu sa to nechce. Alebo si pomôžeme nejakým prístrojom, a v tomto prípade použijeme niečo, čo si nájdete iba u babičky s detkom, prípadne v múzeu. A je to starý, starodávny krájač na rôzne veci. Vyzerá to hrozne, ale je to funkčné. Ideme krájať, rezať, dačo. Hýbe sa to. Základ na tie halušky a ideme všetko asi zmiešať teraz. Máme misu, ktorá je čistá. Ak sa vám zdá, že som nejaký polomrtvý, to bude tým, že je 22:26, ale som hladný. Tak preto vyzerám tak, ako vyzerám. Teraz chceme dať múku. Závisí od toho, aké chceme mať tie halušky. Dáme tam hladkú. Tak píšu v recepte. Môžeme si ju preosiať. Došlo? Došli moji rádcové, došli? Nedošli. Zrazilo ich auto. Jaj, došla mi múka. Dôkladne rozmiešame. Teda, pokúsime sa to dôkladne rozmiešať. Keďže nám to nejde, robíme to rukami. Základ je hygiena ako stále. A pri práci s múkou, keď máte čisté ruky a máte ich vlhké, musíte si ich otrieť. Tak tie ruky musia byť... suché. Ruky sú umyté. To ešte budeme potrebovať. Teraz to dôkladne premiešame. Ono je to také fujky. Tak. Dobre. Neviem, či cesto je má takú konzistenciu. Dáme tam vajco? Dáme tam vajco. Teraz to spracujem. Tak to len tak, aby... No to vajco pomôže tej konzistencii, aby sa nám to nerozpadávalo. Aby to celé nejak držalo pokope.
Pojky ble. Teraz si zoberieme veľký hrniec, dáme tomu toho vodu, necháme to tu zovrieť. Takže po niekoľkých decách vína a voda nám už začala vrieť a už aj nálada je lepšia, som troška prebratý. Ideme tam hádzať halušky. Teraz, keď si všimnete, už sa nám to tlačí. Vidíte, nemôžem to nakloniť, lebo by to spadlo. Tak, vezmeme si, troška potlačíme. Ono by to malo pomaly, nejde, svíňa. Je to ťažké. Dammit! Som zmetený a strátený. Chcel si spravíme rukou. Kde je šarmantná asistentka, keď ju človek potrebuje? Potrebujem tvoju pomoc. Toto je naša divnomejtka, šarmantná asistentka. A ty mi to podržíš takto, lebo je to vriace. Musíš to držať, lebo ono to nechce ísť. Takže halušky sú hotové. Keď vyplávajú na povrch, hej, sú také pekné. Teraz si ich zlejeme. A na panvici si pripravíme slaninku a drobno nakrájanú. To vám nemusím vysvetľovať, to viete. Dúfam. A zmiešame si smotanu s brinzou, to vám ukážem. A aby sa nám to dobre zmiešalo, máme to v menšej miske. Riady sa umýjú, ja ich umývať nebudem. Možno. Isto nám to umie naša krásna mätka. Máš, že to nevidím. Máme, hej, to kyslá smotana, obyčajná. Môžeme vyhodiť. A mali by sme to zmiešať. Nakrájame našu slaninku. Vezmeme si čistý nožiček. Hej, bez toho spodku, to sa nie. Teda môžete to jesť, ale... Tak, je to fajné, masné, takže... Budeme potrebovať na panvicu olej. Máme vlastnú ono. Asi. Hej, to závisí od vás, ako to máte radi. To chcete na malé ako kocky alebo dlhé prúžky. Dáme to ešte na polovicu. A ideme to zliať. Tak máme tu halušky. Hej, jemne premité vodou, fakt, že jemne, aby to bolo horúce. Teraz mám len dve ruky, žiaľ Bohu. Nosná lyžička je proti mne. Ale to nás nezlomí. Lebo čo nás nezlomí? To nás nezlomí. Zamyslíme sa na dnešné video. Naša mätka by nám to mohla zamiešať. To to pekne orestovalo. Keď sa osvedčí, použijeme na ďalšie diely. Je to dobré. Má to takú chuť, ako by to malo mať. A pre tých, ktorí nikdy nejedli brinzové halušky, to bude mať chuť presne takú, ako chcú, aby to malo. Dajte like. Teda, ak chcete, aby naša šarmantná divnomejtka vystupovala aj ďalších dielov, dajte like. No na to ocení ja tiež. Radko určite. Dobrá mätka nie je zlá.
Hlavne keď je živá a má viac ako 14. Ja myslím, že dobre. Hej? Metka povedala, že je to dobré, tak to môžeme vypnúť. Máme to vedľa. Nie také viacej. A môžeme podávať jedlo. Takto to vyzerá na tanieri. Finálny produkt. A vrelo vám odporúčam, dajte si k tomu buď mlieko, alebo acidofilné mlieko, alebo kefír. Čo sa k tomu hodí, to je také typicky slovenské. Čo dodať záverom? Ďakujem mojej šarmantnej asistentke, našej divnomejtke. A budem rád, ak dáte pod video like, prípadne do komentárov mi napíšete, čo ďalšie by ste chceli vidieť od nás pre vás, od Radka, od Kofíka, ako učia variť. Budem veľmi rád, keď si niečo vymyslíte, niečo zaujímavé a netradičné a chcete to vedieť variť. Vidíme si. Za 200 lajkov pôjdem aj vyššie. Ej! Za 500. Môže byť? Za 500? A tak áno. Za 500 lajkov pôjdem aj vyššie. Snažte sa.